Ja som krásny Ivan a vlasy mám jak kriváň. No keď pozriem na kliťak, na dvakrát ho strihám. Máme ťa a teraz sa ozbíjame. Čo ma ohrozuješ? Kokoti 2 metre do vzduchu vyhodím. Čo spíš, cicinka? Vári som kokot? Počkaj, pozriem sa. Ej do piči, ja som medveď. Čo nevládzeš, kurva? Daj tu sem, ty piča. Pál do piče, Ivan. Kurva, na slepačej nožke sa otoč. Pál do piče, Ivan. Kurva, na slepačej nožke sa otoč. Pál do piče, Ivan. Čo fetuješ? Aký veľký klíťak máš? 30 cm, ty klátik. Aký veľký klíťak máš? Nepalcuješ si? Na tvojom malom klatiku, ty buzna. Krá, krá, si taká piča, až mrznem. Aj na teba jeblo to žezlo. Nastenka, jebnutí. A poďme piť do piče. Ana muss ráno svej. Ona má sister svej. I má no gej, nemá fón, nemá fej.